baby, don't forget. The Club. Becky C's Vám. Harry and Eddie, she's Vama. Becky C's Vám. OK, takže zdravím vás, som Mike Spirit zo skupiny H1-6. V 2012 som sa zapol kvôli tomu, že si myslím, že je dôležité podporovať mladé talenty. A presne to je to, čo tento projekt robí, takže preto tu teraz sedím a chcem vám povedať pár vecí. Takže projekt 2012 je teraz o tom, že sa hľadá Hype Man. Hype Man je type, ktorý pomáha DJ-ovi na party s tým, že do mikrofónu hypeuje ľudí. Volám sa Mirka Bartlová a do projektu 2012 som sa zapojila preto, lebo chcem podporiť talenty a nie drogy. Hype Man je človek, ktorý robí na party ten najväčší bordel. No a tento projekt som sa rozhodol podporiť preto, pretože myslím si, že aj maličkosťou treba podporiť každú vec, ktorá je napríklad preto, aby ste podporili sny mladých ľudí. Projekt ma zaujal práve preto, že dáva jednak šancu mladým ľuďom a jednak učí ľudí alebo vychováva ľudí k tomu, aby nebrali drogy. Takže vďaka tomuto projektu sa hľadá človek, ktorý sa bude volať Hype Man a dostane taký mikrofónik, ktorým bude na party vyburcovať ľudí, aby sa bavili, aby prišli tancovať. Myslím si, že je veľmi zaujímavé, aby na party bol takýto človek, ako je Hype Man, aby tam bol ten mikrofón, aby tam bola tá práca s publikom, interaktivita, aby naozaj sa tí ľudia, ktorí sa zabávajú, zabávali ešte viac, okrem toho, že tam majú svojich kamarátov, tak by tam mali mať aj človeka, ktorý ich bude dostávať do varu. Tento mikrofón je tu preto, lebo možno jeden z vás bude práve tým, ktorý bude na diskotékach pomocou tohto mikrofóna zabávať a dostávať do varu davy ľudí. Pomáha tú party rozprúdiť a dostať ľudí do varu. Tento človek je na party veľmi dôležitý v zahraničí, to je bežná prax. Celkovo sa stará o dobrú atmosféru na tej party. Hype Man je dôležitá súčasť každej dobrej party. To ťa presne udrží nad vodou a vďaka tomu sa neponoríš do tých sračiek. Správny Hype Man, a špeciálne na Slovensku, je strašne potrebný. Ja potrebujem jednoducho mikrofón a niekoho, kto do neho hučí. Zapojte sa do súťaže, prihláste sa do nej, staňte sa človekom s mikrofónom, zavávajte ľudí a nezabudnite, že brať drogy je p***. Ruky preč od drog, je to úplne svinstvo a radšej robte niečo, čo vás baví. A pokiaľ vás baví zabávať ľudí, pokiaľ viete ľudí zabávať, pokiaľ viete ľudí naštartovať, tak ste ten správny Hype Man alebo Hype Women. Prihláste sa. Vraví sa, odvážnym patrí svet, takže vy všetci, ktorí sa na to cítite a myslíte si, že toto je niečo, čo by vás naplňalo a robilo vám to radosť, tak určite do toho choďte, aspoň to vyskúšajte. Hlavne sa nehanbite, zoberte mikrofón a ukážte aj mne, aj nám všetkým, že na to máte. Takže zvol si život tou lepšou cestou, ako sú drogy. Som na ajzli, teraz nemôžem volať. Dobre, čau. No, sme to skončili. Hype Man sa môže tešiť na veľkú zábavu, čo zažije popri mikrofóne. Takže všetkým, ktorých tento projekt zaujal, odkazujem, poďte, nebojte sa otvoriť tie dvere do showbiznisu, lebo práve oni môžu byť tie osudové. Veľa vecí sa dá strašne dobre vychytať práve tým, keď je dobrý Hype Man a vie, čo má povedať, kedy to má povedať a jak to má povedať. Myslím si, že by to na Slovensku určite prispelo k oživeniu veľa klubov a veľa party, keby tam proste nechýbal dobrý Hype Man, ktorý vie, jak to má robiť. Tí ľudia by určite radšej na tie party chodili, keby tam bol človek, ktorý to vie proste s tým mikrofónom. Vyzývam mladých ľudí, zapojte sa do tejto súťaže. Haló, stojí to za to. Don't forget the club, party 2012, it's gonna be crazy. Choose life. Every best DJ from all over Slovakia is gonna be there. Look on, cherry, baby, don't forget, be sexy, be sweet, cause the cherry and cherry be there too. Peace.